Seriózne? Now there was a time when you loved me so I couldn't be wrong. Now you need to know. See, I've been a bad man, and I'm in deep. Yeah, I found a brand new love for this man, and can't wait till you see. I can't wait. So how you like me now? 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 Dobre, a... Ako si vybrať strednú školu? Hej, inak... Ja chcem byť hlavný mikrofón. Ako si vybrať strednú školu? Neboli tie modré gombíky náhodou? Áno. Ako si vybrať strednú školu? Mariana, počujete ma? Nepočuje nás. Teraz nás nepočuje. Ten druhý by som. Druhý. Teraz nás počujete, Mariana? Podľa mňa teraz nás mala počuť, ale nás nepočuje. Ako si vybrať strednú školu? Ako si vybrať strednú školu? Chcem, aby nás počula. Ako si vybrať? Musíš stlačiť obidve. Ako si vybrať Mariana? strednú školu? Ne. Nie je to podľa mňa v štúdiu, nie je zapnutý. Ako si vybrať A prečo toto netočíte? Ako si Ja vybrať točím. strednú školu? Mariano. Púšťame to normálne, alebo to ona stále rozprává dokola? How you like me now? How you like me now? Makám, ja to chcem mať od sebe pre 9. Siahnete ešte do toho. A týchto môžem teda si vyberať ja, hej? 26 kg. Výsledok svojej snahy zmenšiť už dávno mutovala. V súčasnosti... Pau, čaká z boku. Jak to hovoríš? V škole? Som si o tomto chcel myslieť. Dobre, že to je. Pozri sa na to, jak to zabalili, že sa mi to roztopilo celé. Problémy Jak si to dnešnej mám vytlačiť mládeže. teraz? Čo to je, pikao, ty kokos, alebo jak to? Kubica v triede. Musím ho zničiť.